So Šatorom som sa stretol ja osobne v roku 2010, bolo to tesne pred voľbami. Jednoducho došlo do situácie, kde vyslal Kristiána Kadara Šátor, že by sa chcel stretnúť s niekým, kto by mu vedel sa s ním porozprávať, dohodnúť. Mal som prísť sám, kde mi povedal, že si mal sadnúť k nemu do auta, že pôjdeme do Deru. A čo som ja povedal, že ak sa chce Šátor stretnúť, pretože žiadneho Deru ja nepôjdem, má na to pol hodiny, aby sa z Deru dostavil tu na niekde blízko. A podľa mňa určite počítal s tým, že na túto ich hru nepristúpim, takže do nejakých 10-15 minút bol. Prešiel som na maďarskú stranu, kde som sa v Komárome stretol hneď za mostovou v takej rybárskej čarde, kde som sedel asi 3-4 hodiny so Šatorom a že chce niektoré veci, že keby to bolo možné, že keby sa prihlásil. Samozrejme, že tam som mu vysvetlil to, čo som vysvetloval vždy, že nemôžem nikomu nič garantovať, nemôžem nikomu zaručiť, kým to nemám prejednané s prokurátorom, ktorý rozhoduje o týchto veciach. A ďalšia vec bola tá, kde som mu dopredu povedal, že u neho nie je možné vystupovať tak, ako to vystupovali niektorí iní svedkovia z týchto skupín, nakoľko on nie je človek, ktorý je len vykonávateľom, ale on bol hlavne organizátor a návodca. Tak sme sa debatovali o nejakých veciach, koľko toho bolo, on samozrejme, že vedel, povedal mi, že aby som si dal dokopy niektoré skutky, veci, ktoré si viem dať, niektoré, že mi ozrejmi, objasni. Ale došlo tam k takej zaujímavej situácii, že Kristián Kadar odišiel. Už to bolo na veci, alebo šiel zaplatiť a boli sme chvíľu so Šatorom sami, kde som sa s ním debatoval a vrajím, že čo ho k tomu primelo, že prečo sa takto rozhodol, takýto postup, kde mi povedal, že cíti, že sa jeho cesta končí, že ho za chvíľu dajú aj vlastní ľudia dolu. A prečo si práve vymyslel, že, alebo rozmyslel, že by to mali byť policajti, ktorí by ťa mali stiahnuť z obehu? Tak jednoducho povedal, že nemá už okolo seba dosť ľudí, ktorí by mu boli natoľko verní, aby mu podržali chrbát až na možno Karola Bodokyho, ktorý bol ešte taký jeho človek. A vedel, že všetci títo okolo neho, dokonca mi ukázal aj na teda smerom, kam odišiel Kristián Kadar, že to by je jeden možno z prvých, ktorý by to dokázal spraviť. Jeho peniaze dochádzali, dokonca sme sa bavili, že kde bol, kde sa schovával, ako sa schovával, kde ho skontrolovali, kde si zabudol doklady, čo všetko nám potvrdzovalo to, o čom sme už vedeli. A dohodol som sa s ním, že sa stretneme vo Vysokých Tatrách, kde som potom následne pripravoval aj miesto, kde by sa to stalo, kde mal byť zadržaný, kde mal byť stiahnutý z obehu a kde svojím spôsobom chcel spolupracovať a že by niektoré veci objasnil. Podľa mňa chcel povedať tú svoju vidinu, ako to bolo, prečo to bolo, ale chcel si tým zachrániť vlastný život. Potom, ako som vedeniu policajného zboru vysvetlil a povedal, že som bol na stretnutí aj so Šatorom, a povedal som im spôsob, ako to treba spraviť, že najprv treba stiahnuť z obehu Kristiána Kadara, a potom stiahneme z obehu Šatora, na ktorom sa bude dať preukázať, respektíve urobiť minimálne nejakých 40 vražd, tak sa niektorí funkcionári zľakli, lebo môj pocit bol taký, že by to siahalo až k ním a jednoducho nechceli, aby sa to stalo. A potom ten sled udalostí, kedy som bol nedobrovoľne stiahnutý z obehu a bol som poslaný do výsluhového dôchodku, tak potom to prebehlo podľa toho, čo som tušil, že jednoducho bude postavený Kristián Kadar za svedka a ľudia, ktorí chcú likvidovať Šatora, sa im tento priestor nechal, bol nepohodlný nielen pre niektorých ľudí, ktorých som spomínal, ale aj pre samotného Kristiána Kadara, lebo Kristián Kadar bol pri väčšine vecí, keď spolu s Horvatom likvidovali ľudí, likvidovali kone. Čo sa nakoniec aj preukázalo, kde Kristián Kadar svojou významnou výpoveďou objasnil miesta nálezu bratov Rajsovcov, po ktorých patral ich otec už dlhú dobu. Niekedy tesne pred Vianocami, zase z prostredia, v ktorom som sa pohyboval a ľudia, ktorí možno mali nejaké to svedomie a vedenie o tom, že som bol stále na tej strane, na ktorej som bol, mi odkazali, že na Vianoce bol zlikvidovaný aj Šátor vlastnou skupinou, takže ďalej to, čo sme mali rozbehnuté, už nikto nikdy nedorobil, lebo
nebolo ani ako a ja som ani nepočítal, že sa niekedy ešte vrátim späť k políciu. V právnom štáte nasleduje za takéto vyjadrenie funkcionára polície okamžité odvolanie, obvinenie zo zneužitia pravomoci verejného činiteľa a postavenie pred súd. Je predsa neakceptovateľné, aby sa aktívny policajt tajne stretol s najhľadanejším zločincom na úteku, na ktorého je vydaný niekoľko rokov európsky zatýkací rozkaz a tomuto zločincovi nenasadil ruky kuta, aby ho odviezol rovno do cely. Okrem toho, generál Lučanský bol dňa 4.10.2017 vypočutý ako svedok aj v mojej trestnej veci, kde sa v snahe pomôcť ďalšiemu zločincovi priznal, že osobne zničil dôležité dôkazy k najzávažnejšej trestnej činnosti a nepostupoval tak v súlade so zákonom a jeho povinnosťami policajta. Vo svojej knihe som čitateľov už pred 3 rokmi informoval, ako sa stal Lučanský generálom a myslím si, že pokiaľ budú takíto ľudia vo vysokých funkciách policajného zboru, tak dôveryhodnosť týchto inštitúcií v očiach verejnosti bude naďalej na Slovensku len klesať.